priestranný športový kočík firmy Camarello. Športová verzia je situovaná v smere jazdy. Vybavený je 5-bodovým bezpečnostným pásom, polohovaním opierky chrbátika, samostatným polohovaním opierky nožičiek. Športová verzia je vybavená mäkkou odnímateľnou vložkou. Na striežke môžeme použiť tienidlo. Vďaka okienku máte prehľad o svojom dieťatku. Kukuk. Striežku si môžete predĺžiť. V teplých, horúcich dňoch poslúži vetrací otvor. Rukoveď je polohovateľná. Mádielko je odnímateľné. Kočík je na odľahčenej hliníkovej konštrukcii s odpruženými nafúkovacími kolesami, predné s možnosťou aretácie. Zadné kolesá sú odpružené s možnosťou zabrzdenia. Tvrdosť pruženia je možno nastaviť. Pre zloženie kočíka je nutné sklopiť opierku chrbátika, zatiahnuť poistky, odistiť červenú poistku a kočík sa zloží. Kočík rozložíme potiahnutím rukovete.